Ďakujeme kolegovia za aktuálne informácie. My sa už tešíme, že dievčatá z Ruže, ktoré si síce lásku nenašli, ale cestu do Telerána a k vám, k divákom určite áno, sú spolu s nami Miška a rovnako aj Natália. Ahojte, dobré ráno. Dobré ráno. Babi, sme veľmi rádi, vás. že ste prišli. Začneme možno tým, že obe ste odišli vlastne z Ruže. Jedna Ružu nedostala, druhá odišla dobrovoľne. Tak poďme si to tak spoločne rozobrať, sme aj divákov tak uviedli. Vy ste avšak stále aj vďaka teda Ruže pre nevestu získali veľké obecenstvo aj na sociálnych sieťach a boli ste veľmi obľúbené v tejto Ruži. Ako možno na to celé obdobie spomínate? Na to obdobie v Ruži? Áno. No ja veľmi pozitívne. Za mňa to bola jedna z najlepších skúseností v živote a mali sme tam potom takú peknú rutinku s Miškou, že sme sa ráno zobudili, ona mi spievala a tak, takže za mňa to bolo veľmi pekné všetko, takže mne bolo aj veľmi ľúto, že odchádzam vlastne, že som sa si poplakala. No ale ty si sa rozhodla, že chceš odísť. Teraz, keď hovoríš, že bolo to emotívne, aj si poplakala jedno s druhým. A pritom sa ti páčilo? A pritom sa ti páčilo, tak prečo vlastne? Lebo ja som jej chýbala. Tak ja som to cítila, to rozhodnutie, že to tak chcem, že nechcem ísť do toho finále, že keby idem, tak by som to nebola ja. A mala som ten pocit, že spraviť treba tento krok. Ale zároveň to bolo pre mňa také smutné, lebo som vedela, že končí tá moja cesta na tej vile, že sa tam už ráno nezobudím, lebo tá skúsenosť bola úžasná, ale tak aj dobré, aj ťažké rozhodnutia sú niekedy dobré a sú smutné, no. No a toto hodnotíš ako? Toto rozhodnutie s odstupom času? Hovoríš si, že bolo to správne rozhodnutie? Lebo vieme, že Adrianovi si sa veľmi páčila. Áno, určite bolo správne. Hej. Ja som to cítila vlastne, bola som o tom presvedčená, že to Nemenila chcem by si. spraviť. Nie. Dobre. A mala som pokoj, takže som vedela, že to je dobré rozhodnutie. Hej. No, Miška, poďme k tebe. Ty si Ružu nedostala. Tiež sa vlastne Adrián vtedy tam vyjadril, že sa bál, že ti zlomí srdce. Boli tam tieto samozrejme aj výmeny. Tak ako to teraz ty hodnotíš? Ja si myslím, že urobil dobré rozhodnutie, že takto spätne, keď to pozerám, tak vlastne si uvedomujem, že nehodíme sa k sebe, že asi z dlhodobého hľadiska by to nefungovalo, aj keď sme si rozumeli podľa mňa viac, ako to tam bolo vidno. A hlavne po takej mentálnej stránke a intelektuálnej, ale ja som taká, že už by som chcela rodinu a myslím si, že on je skôr na tú kariéru ešte stále zameraný a že vlastne v tomto by sme sa asi nejako nemečli. Ale v tej show, keď ste tam boli, tak toto hovoríš teraz spätne, keď aj si, ako si povedal, že aj to vidíš a tak ďalej, ale v tom momente, keď ste na tej vile, keď tá show stále beží, tak až do toho posledného momentu si asi chcela dostať tú Ružu. Vieš čo, áno, ja som nečakala, že vypadnem, ale taká moja prvá úplne úprimná emócia bola, že sa mi trošku uľavilo. Aha. Lebo už som ako keby nevládala byť v takej tej energii, že bojujem tu o chlapa, že už najprv mi prišla taká úlava a potom vlastne mi to došlo ľúto až na ceste domov, že aha, že vlastne možno, že to mohlo dopadnúť inak, ale vlastne som si vždy potom povedala, že je to tak, jak to má byť a vlastne pre oboch je to tak najlepšie. Tak toto je to, čo už sa udialo, ale mne sa páčia vždy aj tie príchody práve Ruži, keď je úplný začiatok a ty si, Miška, prišla neskôr, mám pocit. Nie, ty si prišla v Ja som utajení. prišla v utajení. Ty si bola tá v neskôr. utajení, áno. Hej. Ako na toto spomínaš, že to bolo takýmto štýlom? To bolo super, mne sa to veľmi páčilo, bol taký špeciálny zážitok a asi aj taký jeden z mojich najobľúbenejších momentov vlastne počas toho natáčania, takže veľmi pozitívne. No, ty si prišla neskôr ako Miška. Ako to možno celé aj ty si vnímala vlastne, keď si prišla do tej vily, keď si videla, že OK, tie vzťahy, baby, všetko. Tak ja mám podľa mňa taký dobrý odhad na ľudí, takže ja ako som prišla, a kto mi bol sympatický, tak s tým som sa potom aj kamarátila. A kto nie, tak s tým nie. Ale keď sme vlastne s dievčatami išli do tej vily, tak bolo to také, že ako to baby príjmu, že či nebudú potom nejaké rozbroje, ale vlastne neboli. Že pekne nás aj pozvali do izby a zostali sme kamošky až doteraz, celá tá partia. No ale nedá sa to povedať o všetkých, že by ste zostali kamošky, lebo však boli aj také tie rušné momenty a možno ste sa aj neskôr dozvedeli, že ako vás vnímali ostatné dievčatá. Toto ako spätne na to ste reagovali alebo reagujete? Tak ja som čakala podľa toho, ako sa tam chovali nejaké tie reakcie. Určite to bolo pre mňa náročnejšie pozerať, lebo sa to ako keby ešte tak viacej ukázalo, rozvinulo, čo si kto o tebe myslí. Ale v zásade s tými dievčatami, s ktorými som chcela, sme si to vysvetlili a ostatné asi nejako nepotrebujeme mať v živote. Myslím, že na týchto má podobne. Áno, niečo mňa prekvapilo, že som to raz spomínala, že reakcie Mišky Kvetinky, ale
nejak to akože v sebe neriešim, že ja som tam mala Myšku vedľa seba, takže takto je aj doteraz a takisto BFF? aj Selina. Rúžové BFF. Áno, ostali ste tak, že akože aj tak sedíte, že cíti tú energiu, že ste fakt, že kamarátky, že je vás viac, akože ste nejaká väčšia skupinka, alebo len vy dve naozaj? Naša izba sme boli vlastne ešte so Selinou a s Monikou, tá tiež odstúpila vlastne a so Stelou, tak ona vypadla na začiatku, takže s nimi sme takže v kontakte v podstate každý deň. Máme takú skupinu, že izba. Áno, a vlastne z Naty a so Seli mám taký, že najbližší vzťah asi priateľský, aj pomimo. A ešte z Nelly sa celkom bavím. Teraz, keď pozeráte tú rúžu spätne, odkrývajú sa vám možno nejaké súvislosti, ktoré vtedy ste nerozumeli, alebo ste prekvapené, že tak toto mne povedal, že to nemyslíš vážne. Je to aj pre vás tak, lebo pre nás samozrejme z toho diváckeho hľadiska to je trošku iné ako pre vás, lebo vy zase vidíte to, čo my sme nevideli a zase naopak teraz vy vidíte všetko. Takže povedz, vyjadrite sa možno k tomuto ešte. Je to určite. Pre mňa to je ako keby, keď si to preniesiem do reálneho života, že aha, že takto vlastne funguje, že ty všetko vidíš cez tú vlastnú optiku a vlastne keď to vidíš takto ako keby z pohľadu tretej osoby, tak sa ti celé tak rozšíri ten svet a potom zistíš, že fakt ten môj pohľad je veľmi obmedzený a je to veľmi zvláštny zážitok. No veľakrát sa stalo, že vlastne niektoré z dievčat sa správali inak s nami, ako napríklad v rozhovoroch. Takže to ma niekedy vedelo prekvapiť. To sú tie hovoriace hlavy, ktoré hovoria vlastne niečo úplne iné ako v spoločnosti. Áno, tak a úplne iná povaha. Že celý čas boli milé, ja som ich brala napríklad ako kamarátky, aj tú Myšku vtedy veľmi blízku. My sme boli spolu aj na izbe tie posledné dni a veľakrát ma tam niečo prekvapilo. Dievčatá, ale toto je to korenie tej reality show. Áno, to je to, čo nás divákov baví, keby si boli všetky kamošky a tak keby sme sa na to pozreli, bolo by to super, no ale toto je to, čo nás baví. No tak aké máte plány do budúcnosti? Ťažíte trošku ešte z tej pozornosti práve z rúže? Tak myslím si, že každá z nás má nejaké plány. Ja sa chcem mode venovať tak, ako som to vždy chcela, tak teraz mám taký pocit, že je ten čas konečne môj, že som tak zahodila nejaký strach. Takže ja tomuto hlavne, no. A sociálne siete sú podľa mňa akože s tou módou jednoducho prepojené, že bez toho sa to asi v dnešnej dobe ani nedá. Myši? No a ja vlastne sa chcem vrátiť k učeniu jogy. Aj teraz pôjdem do Grécka na mesiac ešte nieko rozšíriť vzdelanie a potom budem vlastne učiť toto v Bratislave, takže na to sa teším. Skvelé. Držíme vám, babi, palce. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Rozumne zužitkujte a tešíme sa možno na vás niekedy opäť. Prídeme na jogu.